Ješ alkohol? Hej. Piješ, hej? Čo máš rád? Ja mám rád vínko, Cabernet ja pijem a takéto veci. Hej. Šampanské milujem. To je taký jediný alkohol, asi čo pijem. Ja mám rád suché červené vína, toto mám veľmi rád a pivo v lete a takéto. Áno. A akože nie je už veľmi tvrdý alkohol, to už, lebo ja mám však bar, vieš, tak tam si vieš čapovať všetko, čo chceš v lete, ale toto vínko, ja mám veľmi rád vínko, ja som vínkový, ale šampanské len, ja neviem však, ale jedna fľaša nestačí za večer, nie? Keď ste dve, takže to sa Nie, akože... každá jednu aspoň. Aha, tak 500 € sa dá ľahko prepiť potom, že? No jasné, to je normálka, vieš, že keď dáš nejakú peknú večeru, že si dáš, jasno, určite.